videá do školy. Skondela s ľavami až do 52% na všetko do študentskej izby. Napríklad stolička Dex len za 39, či veľa iných ponúk ako posteľ Michigan už od 129. Navštívte nás kdekoľvek na Slovensku alebo klikajte na kondela.sk. Doručíme do 2 dní aj v sobotu. Zmeny sú ľahké. Zmeny sú Kondela.